Vážený pán podpredseda vlády a minister vnútra Slovenskej republiky, pán Robert Kaliňák, vážený pán poslanec Národnej rady a predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja, pán Jaroslav Baška, vážený pán prezident Hasičského a záchranného zboru Slovenskej republiky, pán Alexander Nejedlý, vážený pán generálny sekretár dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky, pán Vendelin Horvát, vážený pán riaditeľ krajského riaditeľstva policajného zboru v Trenčine, pán Vladimír Šramka, vážený pán riaditeľ krajského riaditeľstva hasičského a záchranného zboru v Trenčine, pán Igor Šenitko, vážený pán predseda prednosta okresného úradu v Prievidzi, pán Jozef Stopka, ostatní vážení ctení hostia, milí občania. Dovolte mi, aby som vás srdečne privítal tu u nás v Nitrianskom Pravne. Pri tejto slávnostnej príležitosti, ktorú nám, myslím, pozrejme pán minister, ktorý nás prišiel navštíviť. Nech sa páči, pán minister. Ďakujem pekne, vážený pán starosta, milí hasiči, milé hasičky, milí obyvateľi Nitrianskeho Pravna, ja som rád, že všetky stopiky a múriky ostali pokope. Ale dnes sme sa tu stretli hlavne kvôli hasičom, tak mi dovolte k týmto vašim hasičom pár slov. Osobitne všetci vieme, že aktivita hasičov v Nitrianskom Pravne je mimoriadná a preto na návštevu, ako ma učili doma, sa nezvykne chodiť s prázdnymi rukami, tak vypýtali si väčšie sme nemali. Ale predovšetkým, prečo sme sa tu stretli, hlavne kvôli hasičom, ktorí v našich očiach sú naozaj veľmi výnimoční ľudia, pretože všetko to, čo robia pre svojich susedov, všetko, čo robia pre svoju obec a okolité obce, robia vo svojom voľnom čase, robia to bez nároku na odmenu, nasadzujú svoj život, aby zachránili životy svojich susedov, zachránili ich majetkové hodnoty, častokrát na úkor svojich rodín a práve preto si od nás zaslúhujú naozaj mimoriadnu úctu a ďaku a aj preto toto auto v žiadnom prípade nie je možné vnímať nejak inak, nie ako nejaký darček, ale skôr ako nejaké poďakovanie, ako určitú splátku dlhu za tie desiatky rokov tvrdej driny, ktorú dobrovoľní hasiči tu v Nitriansko-Právne pre vašu obec vykonávajú. Chcem sa poďakovať tým najstarším, ktorí možno aj nemajú dnes na sebe uniformy, ale ktorí tú tradíciu dobrovoľného hasičstva v Nitrianskom Pravne udržali aj v časoch, keď to nebolo úplne jednoduché, aj v časoch, kedy museli častokrát zo svojich vlastných zdrojov opravovať starú techniku a my sme chceli, aby mali ten pocit, že malo to význam, že tá tradícia prežila a že dokonca aj oni boli schopní tú tradíciu odovzdať tým mladším, tým mladej generácii. Tej mladej generácii sa chcem poďakovať za to, že sa pripojili k dobrovoľným hasičom, pretože dnes v čase internetu by mali naozaj tisíc možností, ako tráviť svoj voľný čas a oni sa rozhodli, že budú tráviť tým, že budú pomáhať druhým. Tak čo viac si môžeme od mladej generácie želať. Z môjho pohľadu sa vôbec nikto z nás už nemusí obávať, keď v týchto rukách bude Slovensko aj do budúcna. Som veľmi rád, že je tu s nami dnes aj pán Župán. Pre vás hlavne pán Župán, pre mňa je to predovšetkým poslanec Národnej rady a predseda výboru Národnej rady pre obranu a bezpečnosť, pretože tradícia dobrovoľného hasičstva na Slovensku má viac ako 150 rokov a konečne po 150 rokoch sa podarilo presadiť nový, samostatný zákon o dobrovoľných hasičov, dobrovoľnej požiarnej ochrane na Slovensku a na tom princípe postaviť celý ten projekt, pri ktorom sa dneska aj stretávame. Tak viem, že to nebolo jednoduché, ale bol to veľký súboj, ale aj toto cesto sa chcem poďakovať pán poslanec, pán Župan, za to, že sa to podarilo presadiť. Ďakujem za projekt. A ten projekt samozrejme znamená, že sme chceli, aby Slovensko bolo bezpečnejšie, že sme chceli, aby Slovensko sa dokázalo lepšie ubrániť tým živelným katastrofám a rôznym vrtochom počasia, ktoré nás posledné roky sprevádzajú. A v praxi to znamená, že viac ako 500 obcí dostane malé prvozásahové vozidla Iveco Daily, tak ho pred chvíľou sme odozdávali Malinovej, alebo budeme za chvíľočku v Polusi. Ale ďalších 300 aut sme zrekonštruovali na veľkokapacitné cisterny na podvozkoch Tatra,
pretože do tých našich vôd nič lepšie ako Tatrovky nevymysleli a Tatra nezná brata, takže to bol náš taký malý poklad, ktorý sme si povedali, že kompletne zrekonštruujeme, vynovíme nám to nové nástavby, úplne nové nádrže, aby sme mohli tieto auta používať ďalších 30 rokov. Jedno z nich je pred nami a ďalším 600 obciam sme pridelili protipovodňové prívesy prvej pomoci, aby sa voči tým vrtokom počasia vedeli lepšie brániť. Všetko dokopy, keď sa spočíta, mali by sme byť schopní na jednom mieste vždy zasahovať viaceré zbory z okolitých dedín, tak aby tá sila ochrany pre občana bola čo najväčšia. Takže za to všetko ešte raz veľmi pekne ďakujem. Reči nemajú byť príliš dlhé, dlhé majú byť klobásy, takže ja už len zaželám veľa šťastných výjazdov, aby ste sa vždy vrátili z výjazdu živí, zdraví a bez ranení. A nezabúdajte, že na rozdiel od jasky toto má 8900 litrov vody. Skúste na Veľkú noc, nezabúdu na naše dievčatá z Nitrianskeho Bramňa poriadne popolievať, nech vám rastú do zdravia a do krásy. Ešte raz ďakujem za veľmi milé privítanie, všetko vám všetko najlepšie a hlavne osobne sa chcem veľmi poďakovať. Nitrianske Bramno môže byť veľmi hrdé na to, aký má hasičov, pretože patria medzi slovenskú špičku. Tak nech im dobre slúži a nech sa vám ešte takto dlho dobre darí. Ďakujem pekne. Ďakujem podpredsedovi vlády a ministrovi vnútra za jeho príhovor. Teraz mi dovolte ho poprosiť, aby do rúk veliteľa dostal kľúče. Pán veliteľ, vystúpte. Thank you.
stať, ale skôr, keď sa do toho pustíte, zavalte rozchod pozitú, spravíme spoločnú fotku. Jednotka, pozor! Rozchod! Tam asi je, ale... Už som to ďalej neriešil, ale pravda je tá, že vlastne chceli sme pokračovať v tom, že v ďalšom to kole, ja neviem, čo sa máte, samozrejme sa nie, uvidíme. Chceli sme vypísať vlastne ďalšiu vizu, na ktorú sme trošku po garáži vyrazili. Znamená, že každý, hlavne háčkári, máme vždycky podľa garáže, minimálne ako a ešte ďalšie vizy. A už keď budú, tak potom ešte ten doma veľké má dostať malé, ten doma malé má dostať veľké. Máte ešte stojničku k tomu, to už je vlastne akože nejaký bonus pre vás, tak si to robíte. A k tomu to patrí ešte jednome s tou klasickou výbavou, čo vás zase vozí do takého. A poviem vám pravdu, netreba podceňovať malé veci, lebo minulé v Rumanovej, v Nitre, požiar rodinného domu, všetko vybavili, ten tým vladečkové trúby, ešte aj voda ostala, to zadávno sa vnitú vlastený barák, než došli do toho. Takže už tá nová technológia, oni rátali, merali to, že hasebný účinok, nejaká je väčšia, ako je väčšia.